Teplota, rýchlosť vetra či vlhkosť. To je len niekoľko z veličín, ktoré už 63. rok v našom meste zapisuje pán Ján Junek. Vďaka nemu je hrádocká meteostanica druhou najspoľahlivejšou na Slovensku. Odkedy sa datujú meteorologické merania v Hrádku? Hrádku sa datujú od roku 1890. Vtedy bola založená táto meteorologická stanica. Popíšte nám teraz, pri akom prístroji sa nachádzame a čo sa na ňom meria. Tak, nachádzame sa pri teplomeroch hlavných a to je, meriame tam teplotu vlhkú, teplotu suchú, teplotu maximálnu, teplotu minimálnu. Ešte potom meriame teplotu tzv. Prízemnú, 5 cm nad zemou. O 3 až 5 stupňov je nižšia teplota pri zemi, ako je v tých 2 metrovej výške. Hore v búdke bola teplota minus 1,0 a pri zemi 5 cm minus 4,5. Ďalej tu máme tzv. Termograf, hodinový teplomer. Je to založené na roztažiteľnosti kovu. Je prenesené na toto péro, ktoré potom zapisuje na tom papieri. Tu sa meria teplota pôdy a to je 2 cm, 5 cm, 10 cm, 20 cm, tu je 50 cm a 100 cm. To je tzv. Mrazomer, kde zistujeme, ako je hlboko premrznutá pôda. Na tej hadičke sú vyznačené centimetre a tým, že ohmatáme, pokiaľ je tá trubička zamrznutá, tak hlboko je zem zamrznutá. Toho roku bola najhlbšie zamrznutá zem 55 cm. Vy tu však nemeriate len teploty, ale aj iné veličiny. Na tomto vlasovom vlhkomeri sa merá vlhkosť vzduchu. To je založené na roztažiteľnosti ľudských vlasov. To musia to byť ovšem vlasy odtučnené, pretože ináč by oni do seba tú vlhkosť neabsorbovali. Toto je slnkomer, kde sa meria dĺžka slnečného svitu. Je to fakticky čočka, kde je slnko zachytené touto guľou a je prenesené na tento papier. A v tomto papieri ono vypálí takú peknú čiaru. Ďalej tu meráme zráčky. A to celkový úhrn, koľko zráčok padne za posledných 24 hodín. To nám slúži táto zberná nádoba. Tie zrážky, ktoré napadli, nadrejme do toho odmerného valca. Tam hneď máme stupnicu, ktorá nám ukáže, koľko milimetrov alebo litrov napadlo na meter štvorcový. Táto zima bola bohatá na zrážky. Sneh sa ešte doteraz neroztopil. Ako to bolo z vášho pohľadu? No tak z môjho pohľadu bolo toho snehu už dávno nebolo toľko, ale boli aj väčšie zimy predtým. Ale teraz posledné zimy sú pomerne teplé. To je snehomerná lata, pri ktorej sa meria celková snehová pokrývka, ktorá je na stanici. Toho roku bola najvyššia, tam bolo 56 cm. To je termograf, v ktorom sa automaticky merajú zrážky, ale len v lete. Ešte tu meriame smer a rýchlosť vetra, teraz je to tam elektricky založené. Podobne niečo ako na bicykli dynamo je hore, ktoré tým, že sa krúti, vyrába elektrický prúd. Čím sa tuhšie krúti, tým viacej vyrába. A v búdke to už je tam tak spravené, že to ukáže hneď smer aj rýchlosť vetra. Zrážky meráme len ráno o 7 hodine. Tie ostatné merania, čo sme zondali, tak tie sa merajú trikrát denne. 7, 14, 21. Ovšem, že meranie sa robí v miestnom čase. A miestny čas v Liptovskom Hrádku je o 19 minút pred stredoeurópskym časom. Ako je to možné? Ako je to možné? Pretože slnko je v horizonte 19 minút pred stredoeurópskym časom. Lebo stredoeurópsky čas je na Greenwichskú hviezdáreň. A všetky stanice, ktoré sme na východ, máme prv pravé poludnie. Už je to taká celorodinná záležitosť u vás? Nechcel to už, lebo už nevidí dobre. A prišiel pán riaditeľ z Bystrici a prosil, že už toľké roky nemajú žiadne starosti s nami, že aby sme to tak som sa ja chytil. Ale v zime musí so mňou chodiť, lebo sa šmíka a v lete zajdem. O tejto zime, ktorá je za nami, sa hovorilo, že je rekordná. Vy však viete, že v Hrádku boli o mnoho väčšie mrazy. No, pravda, že tak napríklad
v roku 1929, 13. februára, bola teplota minus 40,8 v Liptovskom Hrádku. Rekord na Slovensku bol minus 41,8 a ten bol nameraný vo Vigláši pri Zvolene. Aká je spoľahlivosť meteorologických meraní? Tak spoľahlivosť, zatiaľ sú spokojní s nami veľmi. Mali sme také, všetkých nás volali do Bystrice. No a už všetkým odovzdávali nejaké diplomy, už iba sa naraz ostávali iba Janu. Ja nedostanem nič, no ale nakoniec som dostal ako prvé miesto. Ako najspoľahlivejšia stanica po Hurbanove. A už viete, ak to bude vašim nasledovníkom? Nie, to neviem, pretože takého ešte sa neprihlásil. Manželia Junekovci zatiaľ svojich nástupcov nemajú. Meteorologické merania nepoznajú ani víkendy, ani sviatky. Na počasie je však zvedavý každý z nás. Emília Petríková, Televízia Liptovský Hrádok.